Veci, ktoré ti učitelia nepovedia. Škola nás naučí veľa vecí, matematiku, geometriu, históriu, no ale sú tu veci, ktoré sa v učebniciach nenachádzajú. Ak ešte nemáš follow na týchto mojich platformách, prosím, utekaj dať, nesmierne mi to pomôže, taktiež budem veľmi vďačná za like, share, komentár. Ak nevieš čo napísať, iba odpovedz na popisok. A my môžeme pokračovať v dnešnom videjku. Napríklad známky nie sú to isté ako inteligencia. Určite poznáš ľudí s jednotkami, ktorí nevedia komunikovať. Možno tiež poznáš ľudí s trojkami, ktorí raz vybudujú obrovskú celosvetovú firmu. Známky totiž ukazujú, ako si zvládol test, a nie aký si človek. Ďalšia vec je, že je úplne normálne nevedieť, čo chceš robiť celý svoj život. Dospelí totiž často niekedy vyzerajú, že majú všetko dokonalo vyriešené. Ale veľa z nich to len predstiera. A mnohí zmenia kariéru niekoľkokrát za svoj život. A ešte jedna vec. Najdôležitejšia vec nie je naučiť sa správnu odpoveď, ale je naučiť sa, ako odpoveď nájsť. Pretože svet sa mení rýchlejšie, ako sa menia učebnice. A teraz trošku možno funny. V škole sa niekedy hanbíš použiť kalkulačku na úplne obyčajné veci. No ale v dospelosti ju začneš používať úplne na všetko. Chcete počuť to najväčšie tajomstvo? Nikto nemá všetko pod kontrolou. Ani spolužiaci, ani influenceri. Ani väčšina dospelých. Všetci sa len snažia prísť na to, čo robia. Takže ak máš pocit, že nemáš celý život naplánovaný, tak gratulujem. Patríš medzi väčšinu ľudí na planéte. A možno práve preto by tieto informácie mal ti niekto povedať častejšie. A presne toto sú